Tenisky boli položené na brevo. Aha. A nikdy nikoho. Aha. Tak, došiel som prvý, chvíľku som čakal, ešte došli ľudia. Vykúpali sme sa. Posušili sme sa, už sme odchádzali. Boli sme tam dokopy tak 20 minút. Aha. A jak sme odchádzali, tak zrazu z rieky. Ty jak na svadbu ideš, Fero? Taký skľúčený. Ja neviem, chalani. Takže ja preto.